Práve sme dokončili nahrávanie Vici na pesničku Skrillexa. First of the year. Myslím si, že to bude najlepší cover roku. Myslím si, že získame nejaké ocenenie. Či už pre časopis Kamarát, po prípade Fifík, po prípade Slniečko, alebo Zornička. Ešte raz, stri. Myslím si, že získame ocenenie pre časopis Kamarát, časopis Fifi, Zornička, Slovenka, Krížovky a iné časopisy. Momentálne musím dať kávu, ja si dať čaj s extra cukrom. Treba trošku kalórií, samozrejme. No poďme. Tak, koľko stojí kráva? 30 cent. Keďže včera som prepúšil všetky peniaze, čo som mal. A nezabudujte, sledujte YouTube Steve Less.